Ok, čaute ľudia, vítam pri novom videu. Iba som vám chcel povedať, že asi pred 2 dňami som dal si prezývku na YouTube z naše filmy Gamesing Studio. A Gamesing Studio to nie je len tak pre srandu, ale väčšinou budú vychádzať videá, ktoré budeme akože hrať hry. Väčšinou budú také videá vychádzať. Bude to s kamarátmi, sám, proste také videá budú väčšinou vychádzať, takže budú aj nejaké vlogy, ale fakt, že raz za čas, možno raz za 2 mesiace alebo za mesiac, ale viacej bude tých herných videí. Takže kto má rád herné videá, môžete sa tešiť. Dávajte like a odber na kanál Bobby a Bobši Fortnite. Toto je naša profilovka. Ja a Samko. Toto ináč je Samko, lebo on